Pripomína mi to vyjadrenie profesora Leo Mulina, ktorý nezatajoval svoj agnosticizmus a ateizmus blízky panteizmu. V dlhom rozhovore s významným talianským publicistom a redaktorom Vittorim Messorim v roku 1990 profesor Mulin vyhlásil: dajte za pravdu mne, starému nevercovi, ktorý sa do toho rozumie. Je to vrcholné dielo protikresťanskej propagandy, že sa jej podarilo vytvoriť v kresťanoch a najmä katolíkoch akési zlé svedomie. Štepili do nich neistotu, ak nie priam hanbu za ich dejiny. Zúrivým natlakom od reformy až po dnes dokázali vás presvedčiť, že ste zodpovední za všetky alebo za takmer všetky zlá vo svete. Paralizovali vás v masochistickej autokritike, aby neutralizovali kritiku toho, čo nastúpilo na vaše miesto. Feministky, homosexuáli, obdivovatelia, ctitelia tretieho sveta, pacifisti, exponenti všetkých menší, disidenti a nespokojenci všetkých druhov, laickí moralisti, od všetkých týchto ste si nechali predkladať účty, neraz falšované bez toho, či takmer bez toho, aby ste s nimi diskutovali. Dnes tu je historický problém, omyl alebo utrpenie, ktoré by vám neboli pripisovali. A vy často neznali vašich vlastných dejín, nakoniec ste uverili a tým ste ich aj podporili. Avšak ja, agnostik, ale historik, ktorý sa snaží byť objektívny, vám hovorím, že musíte reagovať v mene pravdy. Lebo často to nebola pravda. Aj keď niekedy bolo niečo pravdy, ostáva tiež pravdou, že pri výslovnom hodnotení 20 storočí kresťanstva svetla veľmi vysoko prevažujú na tieni. Tak teda, prečo z vašej strany nevyžadujete vyúčtovanie od tých, ktorí vám predkladajú účty? A zda boli lepšie výsledky toho, čo prišlo potom? Uvedomujte si, z akých kazateľní skúšene počúvate tieto kázania. Tá nehanebná lož o temných storočiach, lebo boli inšpirované vierou v evanjelia. Prečo potom všetko to, čo sa nám zachovalo z oných čias, vykazuje takú fascinujúcu krásu a múdrosť? Aj pre dejiny platí zákonitosť o príčine a následku, hovorí profesor Mulin. Drahí bratia a sestry, to v žiadnom prípade neznamená, že kresťania sú ideálni a bez chýb či slabosti. Je isté, že opravdivého kresťana nespoznáme po oblečení ani nie po zbožnom výraze tváre či po zopnutých rukách. My kresťania sme ľudia ako všetci ostatní, chodíme do práce a tešíme sa na víkend. Musíme sa usilovať, aby sme vyšli s peniazmi, ktoré máme k dispozícii. Tiež máme starosť o starú mamu, ktorej sa zhoršil zdravotný stav. Aj nás sa týka nepríjemná diagnóza lekára presne tak ako ostatných. Smútime nad stratou svojich drahých, oslavujeme narodeniny, deti v škole prepadávajú alebo ako tak sa vlečú z ročníka do ročníka. V záhrade rastie bulína, lebo ju nestíhame vytrhať. Aj my zabudáme kúpiť drevené uhlie na večernú grilovačku a tak ďalej. Áno, máme svoje nedostatky a chyby, ale chceme s tým niečo robiť. Uvedomujeme si, kde je naša záchrana a budúcnosť. Nemáme síce k dispozícii vždy uspokojujúcu odpoveď na konkrétnu situáciu, na pretrvávajúcu otázku v tajúplnej dôvere, ktorú ale napriek tomu nás pobada kráčať ďalej, lebo existuje dostatok dôvodov na nádej. Kráčame za Kristom a s ním, lebo nám ide o život pozemský i večný. Ide nám aj o to, aby sme my, aj tí druhí, mohli žiť v dôstojnosti hodnej človeka, lebo sme obrazom Boha. Preto cirkev sa nesmie nechať viesť módnymi či chvíľkovými predstavami, ale musí hlásať to, čo je najdôležitejšie pre spásu. Preto bude vždy z tohto hľadiska nemoderná, inak by zradila Božie slovo a svoje poslanie. Veď aj Ježiš Kristus, Boží syn, tiež nie je dobový, ale je načasový
ale vždy aktuálny. Opravdiví, nie matrikoví kresťania sú ľudia, ktorí dávajú odpoveď na Božiu výzvu. Napríklad, aby sme boli milosrdní, ako je Boh. My veríme, že generátorom správania človeka aj v konfliktných životných situáciách je istota lásky. Nie emocionálna púdova, ale láska, ktorá vytvára rodín nehu, súlad, harmóniu a komunikáciu, ktorá sa vie obetovať, ktorá hľadá dobro iných. Lebo iba láska je spojená s vedomím racionálneho činu. Láska, ktorá nezlyha vtedy, keď ide o dobro, ba aj o život druhých, keď ide o záchranu a dôstojnosť človeka. Čo to znamená? Ako to môže fungovať? Aktuálne nás tomu učí svätý otec František. Sú to aj jeho prejavy lásky, hoci malé a symbolické, predsa sú veľkou výzvou pre nás i pre celý svet. Dojatý z návštevy utečencov z ostrova Lesbos pred týždňa hovorí novinárom o obrázku, ktorý nakreslí deti žijúce v tábore, označené utrpením a nedostatkom, na ktorom zobrazujú slnko, ktoré sa pozerá a plače. Ale ak je slnko schopné plakať, tak aj my, dodáva. Pri slovách, či aj toto je jeho úsilie, zmysluplné odpovedá. To isté sa spýtali matky Terezy. Nuž vy, toľká námaha, toľká práca, len aby ste pomohli ľuďom zomrieť. To, čo robíte, nepomôže. More je také veľké. A ona odpovedala, je to kvapka vody do mora, ale po tejto kvapke more nebude tým istým. Odpovedám takto. Je to malé gesto, hovorí pápež. No tieto malé gestá musíme robiť všetci, muži i ženy, aby sme podali ruku tým, ktorí to potrebujú. A v tejto súvislosti dodáva, najväčší dar, ktorý si môžeme dať, je láska. Preto Ježišova výzva o láske je aktuálna aj pre nás a vždy s novosťou môžeme jeho pozvanie realizovať. Aj od nás žiada to, aby tento svet bol aspoň trocha lepší, láskavejší, milosrdnejší, aj u nás, na našom drahom Slovensku. Určite na to máme. Svätý pápež Jan Pavol II pri svojej poslednej návšteve Slovensku, keď vyhlásil sestru Zdenku za blahoslavenú v roku 2003, nás povzbudil slovami. S pocitmi najhlbšej lásky pozdravujem teba, milovaný slovenský národ. Vzdávam vďaky Bohu za teba, že si dokázal aj v ťažkých chvíľach zachovať vernosť Kristovi a jeho cirkvi. Povzbudzujem ťa, nikdy sa nehanbí za evanjelium. Chráň si ho vo svojom srdci ako najcennejší poklad, z ktorého môžeš čerpať svetlo a silu do každodenného života. Drahí bratia a sestry, naša bohatá kresťanská národná minulosť nás poučuje, že zvíťazili sme vždy viac zažíhaním svetiel než krvou. Nezabudneme na to a osvojíme si stratégiu lásky spomínanej matky Terezy, ktorá hovorí: som iba ceruska v rukách Boha, ktorý sa chystá napísať zamilovaný list svetu. To bude to najkrajšie púťové, ktoré si odnesieme z tohto posvätného miesta od Jurka. Amen.